Bum, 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 bang, bang. To było takie, kiedy wiesz, że idziesz na koło, to co poczułaś? Na zawru. Wiecie, to skończyło się. Sadła na mobil. Zrikiel si zapol Siri. Čo ty robíš tu na ceste? Preciť to. Ozaj, vymyslel už niekto dnes tak ako vtipy o youtuberoch, vieš, keď sú vtipy o blondýnkach? Všetci si robia vtipy z youtuberov. Ale originálne, či sú už vymyslené, akože zdátované, napísané, tak ako o blondýnkach, či sú ja myslím, že určite sú. Áno, ale to teraz, aký som ja geniálny napadala. Tak prosím do komentov, ale že také vtipy o youtuberoch, aspoň 20. Tisíc. Given me a million reasons to let you go. You've given me a million reasons to quit the show. You've given me a million reasons. Give me a million reasons. Given me a million reasons. Show me the way to cut to what a sworn off letter. You've given me a million reasons. Toto nám vyšlo, ale toto je, ty si ešte v dej, ja mám to prežívať. No tento rok bol výnimočný. Toľko Jola, čo ja som zažila a čo sa všetko stalo a jak som sa ja poučila a koľko slz som preplakala, koľko som sa nasmiala, koľko seriálov som popozerala. Mohla si toto. Koľko suchárov som pojedla. Čo sa smieš? Máš tu data v moči? Máš data v moči? My ideme cez takú dedinu, ale ono sa to volá, že moča. Moč? Moča! Vieš, čo tu dlho nebolo? Čo? Práve teraz sa idem pretransformovať. Prečo to nie je také jednoduché? Ty ani nepotrebuješ vianočný darček, akože. Lebo ty si Transformers. Ty sám seba... Ja som transka! Pretrans... Vieš, čo je proste zvláštne, že v tejto bunde, a keď si ju oblečiem, tak úplne akoby, že som normálne, že rozličný človek. No, schizofrénik. Nie, ale... Ježín. Sorry. Moje umelecké ucho. Famous. Viem, že ty chceš byť ako ja, famous celebrita. Tieto piesne ti poviem jednu vec, že ako ja nikdy nemôžeš. To počujem z prvým krátom. Môžeš mať žiť veľa, rodičov podravený jak dáka strela. No veľmi cica to by si veru nechcela. By sa tento potrat vyrodil, no neviem, ty degeš, ale ja som real. Na moje mačky mi nesie haj, inak ti húbum dolámam. Majú sema na nebeze mám. Na prezidenta ešte vek nemám. A toto je song pre všetkých haters. Videá mi dislikujete, všetko zbytočne komentujete. Myslíte si, že stúpnete, no trápnosťou iba padnete. Cel Lebrita, to som ja, ne Margita. Čo by si urobil, keby si pod stromček dostal solietky? Čo, solietky? Solietky. Počkaj, ona je asi z Čínska, ja viem ako na ňu. Nie, Majo Seman, mňa by zaujímalo, že tvoje genetické one, že skade ty si vznikol, tvoj pôvod. O, vraveli mi doktori, že som z vagíny. Ale ja som im povedal, haló, ako môžem byť z vagíny? A oni taký, že normálne. A ja že, a čo mi v tej vagíne robili? A vieš, čo mi povedal ten doktor? Toto ja tam nebudem v tomto. Ty hovor, ale ja tu nie som akože... Že ma vytlačili von! Ktorý normálny živý človek vytláča veci z vagíny? Už som naspäť.
No konečne, chvála Bohu, ty taká, také individuum tu, bolo. Majo sema. Majo semono. Majo semono. Chceš lietať, čo ťa vnúti lietať. Ja som niečo polkol. To fakt? Áno. Lebo ja som sa nahol otvoril ústa, tak to im iba. Ježiš, nebol to Santa. Ktorý ti zajtra nikto darčeky nedostane. Bo Marian zožral Santu. Oh, yes, a little faith. Don't doubt it, don't doubt it. Victory is in my veins. Ja nevím, že vyskočíš. Nevyskakuj za jazdy. Počkaj, kým zastavím. Počkaj, rob mi vietor. Takže lásky moje, a želám vám strašne krásne Vianoce a jej, aby ste si užili tento deň a boli ste spokojní, šťastní, mali takú pohodu v sebe. Snad som tento carpool páčil, chcel sme vám urobiť tak trošku lepšiu náladu a... Zatančite si pri ňom, spalíte všetky kalórie. Zatančite si pri ňom ako vybavte. A poriadne sa najedzte, napite a... A ožerte. No to nie, to nie. Šťastné a veselé! Zvonček dole, takže určite na neho kliknite, ak nechcete zmeškať žiadne moje video, pretože vám posne príde potom upozornenie. Robím nejakú tvorbu, ktorú chcem, aby ste sledovali, hlavne aby vás bavila. Takže ak vás baví, tak kliknite ten zvonček. Takže krásne sviatky a Vianoce.